Prvé mi udrelo do očí vypchané zviera. No, vyzeralo to hrozo strašne. Cesnak a cibuľu mám veľmi rád a tu je toho cesnaku dosť, tak za mňa je to fajne. A mne to tak ten cesnak fajne. Samostatný knedlik som jedla, išlo mi to dole ťažko hrdlom. Podľa mňa Lia mohla aspoň ochutnať. Na môj vkus ten guráš bol príšerne masný. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.